Diel 5. Maďarizácia, kedy sa naozaj začína a čo vlastne znamená? Ak niekto tvrdí, že maďarizácia tu bola od chvíle, keď Maďari prišli do Karpatskej kotliny, tak nehovorí dejiny. Hovorí len zjednodušený slogan, ktorý znie sebavedome, ale historicky sa rozsype hneď, ako sa naň pozrieš bližšie. Pretože nie je to isté, keď nejaká elita vládne krajine a keď štát cielene začne tlačiť jazyk, školu, úrad, kariéru a identitu jedným smerom. To druhé je už oveľa modernejší príbeh. A presne to je problém tejto témy. Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Veľa ľudí si zoberie napätie z 19. a začiatku 20. storočia a hodí ho naspäť do stredoveku, ako by tam ležalo od začiatku pripravené. Lenže neležalo. A keď to pomiešaš, nevysvetlíš minulosť. Len si ju prerobíš podľa dnešnej potreby. Takže dnešná otázka neznie, že či v Uhorsku existovalo maďarské politické jadro, to už vieme, že áno. Dnešná otázka znie inak. Kedy sa z politicky vedúceho prvku stáva tlak na jazyk a identitu tak silný, že už má zmysel hovoriť o maďarizácii? A odpoveď mnohých nepoteší. Nie, nezačína sa to pri Štefanovi I. Nie, nezačína sa to v časoch, keď štát ani národ nefungovali tak, ako si ich predstavujeme dnes. Začína sa to až v omnoho modernejšom svete. Vo svete parlamentov, škôl, tlače, úradov, štatistík, kariérneho postupu a národných programov. V predchádzajúcom dieli sme si ukázali, že Uhorsko nebolo jeden hotový etnický jednoliatý národný štát. Bolo to kráľovstvo viacerých skupín pod jednou korunou. A práve preto teraz prichádza logicky ďalšia vec. Ak bolo Uhorsko takéto zložité, tak kedy a ako sa v ňom začal silnejší tlak na to, aby sa z tejto mnohosti stal štát viac maďarský jazykovo, politicky a identitne? Presne toto je maďarizácia. Nie každé staršie maďarské panstvo, nie každá prítomnosť maďarskej elity, ale proces, v ktorom sa maďarčina a maďarská národná predstava začali tlačiť ako vyšší, žiaduci alebo priamo štátom podporovaný rámec pre všetkých. A tu treba hneď na začiatku rozbiť jednu hlúpu skratku. To, že Uhorsku vládla maďarská dynastia alebo maďarská politická elita, ešte automaticky neznamená, že celé stáročia bežala maďarizácia v modernom zmysle. To sú dve odlišné veci. Stredoveké kráľovstvo riešilo moc, vernosť, cirkev, dane a vojnu. Moderný štát 19. storočia už oveľa viac riešil jazyk, školu, administratívu, národ a to, čo má byť správna identita obyvateľa. A tam sa mení celé ihrisko. Najprv úplne jednoducho. Keď sa povie maďarizácia, väčšina ľudí si predstaví tlak na nemaďarské obyvateľstvo, aby prechádzalo na maďarský jazyk, maďarské meno, maďarskú školu alebo maďarskú politickú identitu. A to je presne dôvod, prečo tento pojem patrí najmä do novovekého a moderného rámca, nie do raného stredoveku. V stredoveku nefungoval štát ako moderná národná továreň. Nemal takú hustú sieť škôl, úradov, sčítaní, tlače a štandardizovanej administratívy, cez ktorú by vedel každodenne lámať identitu miliónov ľudí. To neznamená, že neexistovala prevaha elít alebo tlak moci. Znamená to len, že to ešte nebola maďarizácia v tom zmysle, v akom ju poznáme z neskoršieho obdobia. A práve tu sa robí ten lacný trik. Zoberie sa fakt, že Uhorsko malo maďarské politické jadro a z neho sa spätným prekladom vyrobí veta, že maďarizácia tu bola od začiatku. Nie. To je ako keby si z existencie kráľa spravil rovno ministerstvo propagandy, moderné osnovy a povinný jazykový test pre deti. Historicky to jednoducho nesedí. Druhá kapitola, dôležitá hranica je 19. storočie. Ak chceme byť presní, zlom prichádza až s moderným nacionalizmom a modernizujúcim sa štátom. Britannica pripomína, že latinčina zostala jazykom kultúry, vzdelanosti, správy a dokonca aj uhorskej šlachty až do roku 1844. To je veľmi dôležité. Keď je oficiálnym jazykom správy latinčina, ešte nežijeme v plne rozbehnutom národnom jazykovom štáte. Skutočný obrat prichádza až v 19. storočí, keď sa maďarčina začne posúvať do centra politického projektu a revolučné marcové zákony v roku 1848 už Britannica opisuje ako krok k vytvoreniu moderného národného maďarského štátu. To je úplne iný svet než čas Arpádovcov.
Inak povedané, predtým mala uhorská politická elita svoju moc, ale až 19. storočie začína vo väčšej miere rozmýšľať, ako z krajiny urobiť aj modernejšie maďarský národný priestor. A presne tu sa rodí to, čo neskôr nazývame maďarizáciou. Nie ako jedna jediná dátumová rana z ničoho nič, ale ako proces, ktorý silnie s jazykovou politikou, školstvom, úradmi a národným programom. Prvý veľký posun je, že sa maďarčina začína tlačiť do verejného života ako jazyk štátu. To samo o sebe ešte nie je celé vysvetlenie maďarizácie, ale je to základ. Keď sa jazyk stane vstupenkou do úradu, školy, kariéry a spoločenského vzostupu, prestáva byť iba jazykom jednej časti obyvateľstva. Začína byť aj nástrojom výberu, odmeny a tlaku. Cambridge pri rozbore zákona o národnostiach z roku 1868 ukazuje, že išlo o dôležitý rámec jazykových práv, ale zároveň skúma, ako sa tento rámec v praxi naplňal alebo nenaplňal v podmienkach dualistického Uhorska. Britannica zároveň pripomína, že ten istý zákon politicky definoval všetkých občanov ako jeden nedeliteľný uhorský národ. To je zásadné. Na papieri rôznosť, v politickej formule jednotný národ. A presne v tejto medzere sa veľmi dobre darí tlaku z centra. Tu treba povedať poctivú vec. Maďarizácia nebola vždy iba policajt pri dverách školy. Často fungovala aj mäkšie, cez prestíž, cez kariérny postup, cez mesto, cez úrad, cez pocit, že ak chceš ísť hore, tak sa oplatí hovoriť po maďarsky, písať po maďarsky, mať maďarské meno a patriť do maďarskej politickej kultúry. Britannica pri mestách priamo píše, že maďarizácia miest postupovala ohromujúcim tempom a zasiahla najmä mestské stredné vrstvy. Čiže nešlo len o palicu. Niekedy to bola aj veľmi účinná kombinácia tlaku a odmeny. A 4. kapitola. Po roku 1867 sa tlak zosilňuje. Keď vznikne dualistické Rakúsko-Uhorsko, uhorská politická elita získa väčší priestor robiť vlastnú vnútornú politiku. A práve tu sa maďarizácia výrazne zosilňuje. Nemusíme sa tváriť, že sa všetko začalo až v tej sekunde, ale ako systematickejšia štátna politika je to rozhodujúci zlom. Cambridge opisuje obdobie od roku 1867 do roku 1918 ako rámec explicitných aj implicitných štátnych jazykových politík v dualistickom Uhorsku. To je presne formulácia, ktorú tu potrebujeme. Od tejto chvíle už nehovoríme len o prirodzenom šírení jazyka v spoločnosti, hovoríme aj o politike štátu. A tu je ďalší dôležitý detail. Zákon o národnostiach z roku 1868 vyzerá na papieri liberálnejšie, než ako sa často neskôr žilo v praxi. To je podstatné, lebo niektorí ľudia sa radi zaseknú na texte zákona a tvária sa, že tým je vybavené všetko. Nie je. Dejiny sa nerobia len tým, čo stojí v paragrafe, ale aj tým, čo štát odmeňuje, čo podporuje, čo centralizuje a čo postupne vytláča na okraj. Presne preto Cambridge rozoberá nie len znenie zákona, ale aj jeho fungovanie v realite. Keď chceš zmeniť budúcnosť krajiny, nezačneš len pri parlamente, začneš pri deťoch. A tu sa maďarizácia stáva naozaj hmatateľnou. Odborná literatúra označuje zákon z roku 1879, ktorý zaviedol maďarčinu ako povinný predmet na ľudových školách za zlomový bod jazykovej politiky dualistického Uhorska. A potom prišli ďalšie kroky. Na konci tohto vývoja stoja Aponyho školské zákony z roku 1907, ktoré podľa vzdelávacej historickej platformy History Lessons nastavili školstvo tak, aby maďarská kultúra viazala nemaďarské obyvateľstvo k jednotnému štátu a slovenský školský systém tým utrpel ťažké zásahy. Iný prehľad k týmto zákonom ich výslovne označuje za vyvrcholenie maďarizačných snách. A to je moment, keď už je naozaj ťažké robiť sa, že tu nejde o maďarizáciu. Keď štát povie, že deti sa musia naučiť maďarsky v predpísanej miere bez ohľadu na materinský jazyk, tak už nehovoríme len o prirodzenom spolužití jazykov. Hovoríme o programe, ktorý chce vytvárať lojálnych a jazykovo pretvorených občanov. Toto je moderná politika, nie stredoveká zotrvačnosť. 6. kapitola. Slovenský prípad nebol výmysel ani precitlivenosť. Pri tejto téme sa často objaví starý trik, že vraj Slováci všetko preháňajú a hovoria o maďarizácii len preto, že sa im nehodí historická realita. Lenže nie.
Samotné odborné a historicko-vzdelávacie zdroje pripomínajú rušenie slovenských gymnázií v polovici 70. rokov 19. storočia aj zrušenie Matice slovenskej a Aponiho zákony neskôr zasiahli aj zvyšky nemaďarského školstva. To neznamená, že každý deň a každá obec vyzerali rovnako. Znamená to však, že tlak bol reálny a mal aj inštitucionálnu podobu. A tu treba zasa povedať aj druhú polovicu pravdy, aby sme nezošmykli do opačnej propagandy. Maďarizácia nebola mechanický valec, ktorý by všetkých pretvoril rovnako. Niekde išla rýchlejšie, inde slabšie. Niekde cez mesto, inde cez školu, inde cez úrad, inde cez spoločenskú prestíž. A mnohí ľudia prijímali maďarčinu aj dobrovoľnejšie, lebo v nej videli cestu nahor. Presne preto je táto téma zaujímavá. Nie je to rozprávka o jednom tlačidle. Je to zmes moci, ambície, prestíže a nátlaku. Tu je ešte jedna dôležitá vec. Keď povieš maďarizácia, niektorí si predstavia, že každý nemaďar musel zo dňa na deň prestať byť tým, kým bol. Takto to nefungovalo, boli tu rôzne stupne. Niekto prešiel na maďarčinu v úrade, ale doma žil inak. Niekto zmenil meno, lebo sa mu to spoločensky oplatilo. Niekto poslal dieťa do školy a vedel, že bez maďarčiny sa nepohne. Niekto prijal maďarskú politickú identitu, ale miestne alebo rodinné cítenie mal iné. A niekto odolával. Práve preto je maďarizácia proces, nie jedno kúzlo. Je to pomalé posúvanie terénu tak, aby maďarský jazyk a maďarská politická predstava získavali čoraz vyššiu hodnotu. A teraz najdôležitejšia veta celého videa. Uhorsko existovalo dávno predtým, než sa rozbehla maďarizácia v modernom zmysle. Kto tieto dve veci zleje do jedného, ten si pokazí obe. Pokazí si stredovek, lebo doň na silu tlačí moderný nacionalizmus. A pokazí si aj 19. storočie, lebo nepochopí, čo bolo na ňom nové a prečo práve vtedy vzniká taký silný jazykový a identitný konflikt. Uhorsko bolo staré dynastické kráľovstvo. Maďarizácia je najmä novoveký a moderný proces v rámci tohto priestoru, zvlášť zosilnený v 19. a na začiatku 20. storočia. To je presnejšie a hlavne obhájiteľné. Takže kedy sa maďarizácia naozaj začína? Nie v čase príchodu Maďarov. Nie automaticky pri vzniku Uhorska. Nie v dobe, keď bola štátna správa ešte v latinčine a národ nefungoval ako moderná masová identita. Maďarizácia v tom zmysle, v akom sa o nej hádame dnes, patrí hlavne do 19. storočia a silnie najmä po rakúsko-uhorskom vyrovnaní, keď štát čoraz viac siaha na jazyk, školu, úrad a politickú predstavu jednotného uhorského národa. A vrcholne viditeľná je najmä v školských a jazykových politikách neskorého dualizmu. To však neznamená, že všetko predtým bolo idylické, ani že pojem maďarskej politickej prevahy neexistoval skôr. Znamená to iba to, že ak chceme hovoriť poctivo, musíme rozlišovať medzi vládnucou elitou, starým kráľovstvom a modernou asimilačnou politikou. Kto to nerozlišuje, ten možno získa jednoduchšiu vetu do komentára, ale stratí presnejšie dejiny. Ak sa ti toto video páčilo, napíš dole do komentára, čo si o tom myslíš. Kedy sa podľa teba začína maďarizácia naozaj? Pri vzniku Uhorska alebo až v modernej dobe, keď štát začína tlačiť jazyk, školu a identitu? Daj like, ak chceš podporiť ďalšie podobné videá a nezabudni dať odber na kanál Šubok, aby ti neušli ďalšie časti. Zapni si aj zvonček, nech vieš hneď, keď vyjde nové video. Čaute. A sme na konci videa. Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná.